Ako pochybujem, že sa nám si dali na externú bežnú školu. Ako na bankovi napríklad? Nie, že by sme na externú doštudovala normálnu novú školu. Ale ešte čakáme, či by ten dekán na dokonca. Jaká práca by sa toto? A jaká? To čo chceš predávať marionete? Nie, to čo si... Páči, neviem. To z BC Bars ďaleko. Ide. Hej, ďakujem. Nechcem byť. A čo? A mať čo? Stres? Deti 5. Byť milá. Dobrá. To spievala tá tučná, čo ako tá, vieš, toto čo bola kauza s ňou. Toto čo? Aha, je tam, myslíš? Hej, čo si nevie osprchovať. Môžem posúvať kreslo, alebo ako? Nie, nie. Tak si mohla otvoriť balkón, by ti skôr vyschlo. Skočíš? To nechcem ti tam pochodiť. Ideme umyť kúpeľňu. Nie? Ty na to? Celú najprv toto tú obývačku. Nie, toto vieš, nech vysne. Vieš, o čo teraz budem robiť? Otvoríš balkón. Ale jaké to bude, je tam mokré, vieš? Tak ty prejdeš, otvoríš a jak pôjdeš, tak za sebou zatrieš. No, určite celé. Som rada, že sa to... Môžeš skúsiť. Myslím, že ti skôr vyschne. A kto potom ho pôjde zavrieť? Však presunieme kreslo a ja ho už zavriem potom, ne? Už bude suché, tak čo? Oci, utieram, keď si nevšimol. Nie. Veď môžeš. Čo? Nie. Joj, nie, ty vieš, ne? Ne? O co vie? Čo? O co vie? Nemám 40 minút ke zime, ne? Luka dostane kopačku. No. Čo je lakťovku? Môžeš skúsiť tam. Toto okolo kvetu. Chceš tam okolo toho? Jo to vyschne, ale Čo to zásí? na to. Ako, Juli, to, ja ako tak vidím také šmušky, to nevadí? To je mokré ešte. Hej?
mamy jeszcze. Pochodnie, strzelamy myszki z medami. Patrz na mapę, nie? Takie super. Ja 2 minut 2. Non ma più. Non mi muove lui. To nie. Ma tu c'è. Vôbec nie. Co to tam ma? Čo? Tam było mniej. Co to to? Kedy som to zrobil? Teraz. A tam. Čo si? Pozrieš potom video, že som nič nepovedal. To si len vydal si to slovcie, vieš. Ani to. No, a io non si ne capiva. Ďakujem, ale nie to, že som sa stala tou VIP členkou. Ale že do 15 trvá. Tak vieš, síce to je na moje meno, že ja je neprenosná, ale že sa ťa ma môžu vyzvať, aby som sa legitimovala, vieš. Tak? Nie, ja, 11. A máš 15. To je moja sestra, je toto, vieš, tak? A len ten jeden článok ohnúť. Aha, to je ne. Quello sa že no, dobra cena. Kupisz taki, jak ten starszy, to kupisz logama za tej pieniądze. Starszy to jest No, ma bene, to ja mam. Chodníko. Jak? Potom ešte špirálnu trebala. Som si vydala ten super vec, že za 200 korun, 250 máš Astor špirálu, ešte aj Astor Lak. Čiže vlastne je keby na stovku, proste úplne, že super. Som si vybrala Lak, tak to vyjde v hladní. Ma To mi kolena. ostajka, vieš, ale druhé. No a že to je akcia na to, nie že keď si kúpim tú špirálu, že Lak si môžem vybrať, ne? No to na mňa. Tam je veľmi ten výročný, že si sa listuje v katalógu, listuje v takých knižočkách, čo tam oni majú, či čo. No to bolo minulý mesiac. Áno, no basta je poriadku. To bolo minulý mesiac, my sme to nestiahli. To ďakujem pekne do No. Chcel som povedať takto druhý. No nie, Už môžem presunúť? Ďakujem, dovidenia. Nie, že to nič, dovidenia. Nie, že No, jak ty povieš? Polanda, veľmi akože dobre, lebo... Ó, ja myslím- Sú šmuhy? Ešte mi neprišla až dobrý. Až očný tieň k tomu. Dobre, to potom môžeš. A tu ešte nie asi, čo? Nie, ale môžeš. Že nemusíš zatvoriť, nie, zatvárať, len to posunieme. Či ideme do kopálne? Nie, toto už môžeme rovno A vyviešiť. jak, čo posunieme teraz? Toto. A jak, kde sa mám postaviť? Nie, ty tu, lebo potom tu vyjdem, vieš, umývaš. Čiže tu si už umýla dvakrát. Ale toto tu už idem ofúvať. Takže ja mám ísť kde? Tak tu sa A postav. jak mám prejsť? Tu stup. Alebo tak, no, choď. Dobre. Popísané, mailom. Akcia na mailoli. No, dobre. 10 eur. Čiže dobrá cena, lebo som To budeš také ešte raz púšťať? Neviem. nie zakaz, vieš. A presne také značky, Reflection, neviem čo, ale ten názov to odbiješ mi toto. A ja teraz, wow, môže mi